Takže Bas, tu je Basil, vítam vás pri mojom druhom vlogu a v tomto vlogu si povieme o tom, že som si založil Facebook, takže vlastne mi môžete tam písať, zadám dokumentu, ako sa tam volám. A vlastne je to video po dlhom čase, lebo som bol u mojej babky a tam zaznie signál, všade, kde idem, nikde nie je signál. Nič nové. A to vám chcem povedať, že mám teda prvú sociálnu sieť a môžete mi tam písať, dám, že ako sa tam volám, môžete ma požiadať o priateľstvo a tak. A vlastne o tom bol zameraný tento vlog a ešte v tomto vlogu chcem povedať, že som sa rozhodol, že aký bude tento týždeň fest od zajtra. Bude to Android Fest a v tom Android Feste si zahráme vlastne také klasiky obchod Play. Bude tam veľa hier, také klasické hry, čo každý pozná. Tak to tam budem hráť. A potom na pláne mám ešte v sobotu vydať voľaký vlog alebo v nedeľu takto. Ale chcem si dávať aj dátum, že kedy budú vychádzať vlogy informačné. Že každé čo, ale... Aha, teraz mi to došlo, že vlogy budú vychádzať každú sobotu, vyjde vlog, každú sobotu vyjde. Takže každú sobotu sa môžete tešiť na vlog a každý týždeň si zahrám niečo alebo také. Teraz v stredu bude aj taký špeciál. Bude tam hosť Zachkej, mal by som si ho chcel pozvať do videa. A bude to taký vlog, dá sa povedať. A bude to také veľmi originálne. Ale už toľko to budem o tom hovoriť, že až to prezradím, čo to bude. Takže to je všetko, čo sa týka ohľadom toho, ale aj ohľadom tohto videa. Ak sa vám to páčilo, dajte like. Nezabudnite dať pekný koment a hlavne odber. Takže bas, bas.